Sledovať budeme stretnutie domáceho Bieloruska proti Kazachstanu. Bielorusi prehrali so Spojenými štátmi 1-6, Kazachstan 1-2 s Nemeckom po samostatných nájazdoch, takže oba týmy majú o motiváciu postarané, najmä domáci Bielorusi chcú na šampionáte. Minská arena sa ešte postupne zaplňa, po všetkých kontrolách to možno bude lepšia, obrovská príležitosť pre Bielorusov. Ešte mohol dorážať aj Sergej Kosticin, ale už sa k tomu nedostal. Ďalšia šanca a je tu príležitosť pre Jofa Plata, ale takisto nedokázal prekonať Jeremejeva. Napokon to bol Vladimír Denisov, ktorý sa tam ocitol z pozície obrancu pred brankárom Kazachstanu. A prekvapujúci úvod, Kazachstan vyhráva 1-0, nečakaný moment po nevyužitej presilovke Bielorusov. Z ničoho nič udreli Kazaši, tak Vitalikoval si poriadne nesiahol na puk a po strele tohto muža Andreja Gavrilina vyhráva Kazachstan 1-0. Pozrieme sa na to ešte raz, ako sa Gavrilin natlačil až medzi peticu Bielorusov a zavesil puk pod hornú žrtku. Bielorusi ho nechceli faulovať, Gotovec ho pustil k zakončeniu a bola to krásna strela. Polišuk nevyhral vhadzovanie, Denisov môže založiť ďalší protiútok, aj keď trošku komplikovanie, napokon predsa len Sergej Kosticin sa dobre dostal do pozície na strelu, ešte dokonca dorážal, ale Jeremejev mal teraz šťastie a aj vďaka pomoci obrancov. Myslím, že to bol Kazancev, ktorý zachránil ten púk ešte pred čiarou. Výbornú rýchlosť Starčenko nabral, už som si myslel, že to bez problémov stíhajúci obranca dokáže vyriešiť, ale Starčenko ho prekorčuloval. Určite sa na to pozrieme znova, ale pozor teraz na Stepanova. Nedáš sa než platí! 1-1. Takže Stepanov je zatiaľ jediným hráčom Bieloruska na majstrovstvách sveta, ktorý dokázal za domáci tým skórovať. Takisto ako proti Spojeným štátom americkým, tak aj teraz Stepanov využíva presilovú hru. V 23. minúte je stav vyrovnaný 1-1. Pozrieme sa na to znova. Grabovský dotiahol do útočného pásma, pekne ho prenechal Stepanovovi, ktorý prestrelil Jeremejeva. Stepanová prihrávka pred bránku, je to gól! Nikolaj Stasenko sa ocitol sám pred Jeremejevom, Kazachstan zle prestriedal a Stepanov si k dvom gólom pripisuje aj asistenciu, a to na góle obrancu Nikolaja Stasenka. Tak Bielorusi vyhrávajú od polovice stretnutia 2-1. Graborenko výborne založil tento útok. Stepanov sa pozrel, zdvihol hlavu, uvidel Stasenka, ktorý sa ocitol na poste útočníka a vychutnal si Jeremejeva. Napriek tomu, že ešte mu bránil Semionov v zakončení, podarilo sa mu upraviť stav na 2-1. Rozhodca zabránil v očnom pohybe a Sergej Kosticin pri vlastnom oslabení dáva gól. 3-1, Bielorusi vyhrávajú v 42. minúte po presnom zásahu Sergeja Kosticina. Už o 2 góly. Kazachstan nemá šancu vyrovnať. Uvidíme, či ešte aj Bielorusi trafia prázdnu bránku. Áno, Alexej Kajužný, kapitán Bieloruska, má čas na to, aby upravil stav na konečných 4-1, 4,5 sekundy pred koncom riadneho hracieho času. Bielorusko vyhráva 4-1.